stačilo. Ja viem, vy ste tu niektorí takí múdri, že viete napočítať napríklad aj do 100, alebo do toho nekonečna. Ale naši maličky pôjdu ešte do školy a niektorí ešte aj do škôlky. A tam sa budú učiť čítať a písať a počítať. Teraz si poďme o tých čísielkach spolu radšej zatancovať a zaspívať. Tak dáme takto hore ručky. Poskočíme. A muziku musíme zapnúť. Ideme na to. Pripravíme sa. A ideme. Muzička. Hraj nám. Poďte, poskočíme. Pomôžete mi? 1, 2, 3, 4, 5, spočítam si všetko hneď. 5 prštičkov na ruke, 5 kvietočkov na lúke, 5 guľôčok v biednej jamke, utekajme k našej matke. 1, 2, 3, 4, 5, už to vieme naspamäť. A hore ručky a poskočíme. A ideme ešte raz spolu? Čítam si všetko hneď, 5 prštikov na ruke, 5 kvietočkov na lúke, 5 guľôčok v biednej jamke, utekajme k našej matke. 1, 2, 3, 4, 5, už to vieme naspamäť. A teraz mi ukážte, kde máte hlavu a kde máte brúško a niečo vás naučím. Hlava, ruky, brúško, kolená, kolená. Brúško, kolená, oči, uši, ústa, nos, na tele toho máme dosť. A idem ešte raz. Hlava, ruky, brúško,